Hej, poznať, no. Tak bibliačka, no. Ale vôbec, ako už to sa nesnažím až tak. Už tou svetlou. A ten kern očišné to, hej? Tak oni jsou asi přírodní, ne? Tak. Tak to nějako. A mám... Zbavuje správcovství. Kopat neumím, žebrat cesty a napiš 80. Pán pochválil. Že to je dobrý. Někteří biblisté To je nádherný tomu lístečky. říkají Já se budu, já se budu. správce, nikoli nepoctivost. Protože zájem. Ale za to, že prozíravě investuje do Já bych vám chtěla představit tohoto mladého muže. Jmenuje se Andrej a je ze Slovenska. A zeptám se tě, Andreji, odkud jsi a co tě přivedlo k psaní ikon? Ty jsi poprvé na kurzu, že, tady? Áno. A můžeš nám k tomu něco říct? Tak odpoviem od začiatku ku tým otázkám. Zo Slovenska, som zo stredného Slovenska, konkrétne z Oravy, Liesek. A som tu prvýkrát na tomto kurze. A moje pocity neľutujem. Ani chvíľku som neľutoval, že som tu prišiel. A na otázku, ako som sa sem dostal, alebo čo ma tu priviedlo, myslím si, že Božie cesty sú nevyspytateľné a vďaka nim som sa sem teraz dostal. A ako? Akým spôsobom? Ja v mojom živote som chcel robiť kadejaké rôzne veci a jedna z tých vecí bolo tatérstvo. Tomu som sa chcel venovať, ale to bolo ešte za obdobia v mojom živote, kedy som ešte s Pánom Bohom tak moc neladil, hej? Nejak som ho nepočúval. A s mojimi rodičmi som asi nejaké 2 roky dozadu išiel do Medjugorje, lebo som to nejak vnútri začal cítiť, že chcem tam ísť. Aj keď som tam už predtým bol ako dieťa, ale teraz som to cítil ako dospelý človek, taký svojprávny, že chcem tam ísť. Niečo sa ma tam dotklo, niečo vnútorné. Nechcel by som povedať, že sa to nedá opísať, ale možno by to bolo na dlhšie, takže ťažko sa to dá opísať. A po tom zážitku tam som sa rozhodol, že nebudem Pánu Bohu priečiť s tým tetovaním. A tak som to zanechal a nejak som, ja neviem, hľadal, kontemploval, rozjímal. A myslím si, že Pán Boh mi poslal do cesty takých ľudí, s ktorými som sa
sa rozprával nejak o sebe, o mojom živote a tí mi navrhli, že či nechcem náhodou maľovať, písať ikony. Nevedel som, čo to je, čo si pod tým predstaviť. A tak som si neskôr o tom začal hľadať informácie a tak a dostal som sa sem, tak som tu. A napísal som práve túto ikonu na tomto kurze. Dneska práve teraz som ju dokončil a som veľmi nadšený a neviem tie emócie momentálne nejak konkrétnejšie opísať, ale veľmi sa teším a som rád, že som tu a Pánu Bohu ďakujem za túto príležitosť. Děkujeme, my ti moc děkujeme za tento rozhovor, za to, že ses dokázal otevřít i pro druhé, kteří to video uvidí. A ať ti Duch Svatý moc žehná a já ti přeju z celého srdce, abys psal ikony a aby z tebe byl ikonopisec a upřímně si myslím, že bude. Děkujeme, Andrej, děkujeme, měj se pěkně. A ja ďakujem. Ahoj. Ďakujem.